sú neprehliadnuteľní. Dúfam, že ste všetci ready a dneska sa čo najviac od Lakyho naučíte. Majú šikovné ruky. Všetko do toho dávno som bol pripravený na 100%. Chcel by som to dotiahnuť niekam. A chuť súťažiť. To len záleží na tom človeku, kto ako sa k tomu postaví. Nová show. To je má šanca, chcem mu využiť. Zo sveta barbierského remesla. Seš najslabší článek. Toto ty musíš makať. Zatím šlapuj ako hodinky. Do gala a za 3 týdny otvírame. Lucky Royale. V sobotu o 20:10 na Pluske.